Rázová vlna je súbor mechanických tlakových impulzov, ktoré sa šíria v podobe vlny do ľudského organizmu. Rázovou vlnou sa prenáša obrovské množstvo energie do väzivového, svalového alebo kostného tkaniva, čo naštartuje a podporuje regeneráciu a rýchle hojenie ošetrovaného tkaniva. Rázová vlna sa šíri v tkanive do hĺbky 4 až 7 cm, okamžite uvoľňuje svalové napätie, umožňuje postupné rozpúšťanie vápenatých fibroblastov, podporuje produkciu kolagénu a má analgetický a protizápalový efekt. Liečba rázovou vlnou je časovo nenáročná ambulantná terapia, šetrná, nebolestivá a bez vedľajších účinkov. Najčastejšie indikácie: horná končatina, oblasť ramena, svalové a šľachové bolesti, kalcifikáty v oblasti kĺbu a zmrznuté rameno, oblasť lakťa, epikondylitídy, tenisový a golfový lakeť, oblasť ramena a predlaktia, svalová spasticita, oblasť zápestia a ruky, syndrom karpálneho tunela a dipitrenová kontraktúra, dolná končatina, oblasť bedra a kolena, svalové a šľachové bolesti, kalcifikáty, spasticita a stresové zlomeniny, oblasť členka a nohy, zápal achilovej šlachy, pätová ostroha, chrbát, oblasť driekovej chrbtice, chronická bolesť, oblasť šie, spazmus trapézov.